Aj napriek vyhláseniam McManegla sa mnohí stavajú k pozorovaniu na diaľku skepticky. V roku 1995 zverejnila CIA správu o programe. Jeden z jej autorov podrobil zdrvujúcej kritike experimentálne metódy jednotky. Usúdil, že neexistuje žiadny dôkaz toho, že by odhalené skutočnosti boli výsledkom vzdialeného pozorovania. Správa neobsahovala ani najmenší dôkaz, že by program prispel akýmkoľvek spôsobom k úspechu operácií armády. Nenašli žiadne hlásenie, ktoré by potvrdilo účinné zhromažďovanie spravodajských informácií. Po 20 rokoch fungovania preto program pozorovania na diaľku oficiálne zrušili. Aj po ukončení projektu Stargate však vedci nadalej pokračujú vo výskume možnej existencie telepatie. Niektorí veria, že objavili závažný dôkaz. Zistili, že pri pokusoch s telepatiou dochádza pravidelne k stimulácii istej časti mozgu. Vráťme sa späť do San Francisca, kde sa napokon stretávajú Rachel i Joe. Zdravím. Ako sa máte? Rada vás poznávam. Ako uspel McManegl pri opisovaní jej pozície? O 10.30 ráno som začal s foloblúkom. Povedal som, že vidím pasáž, ktorá prechádza do zakrivenej oblasti. Vnímal som čosi ako tunel na pravej strane, veľmi tmavý. To bola cesta, po ktorej ste išli. Áno. Cítil som masívny, ťažký materiál s vysokým previsom. Považoval som ho za previs mosta, alebo nejaký podporný pilier. Sústavne som vnímal previs a pilier. To ma miatlo, pretože to celé bol len podchod. Až tu som to pochopil. Vnímal som nejaký vzor na zemi, akúsi čistinku. Otvorená plocha, veľmi hladká, posadená do štrku alebo kameňa. Mal som dojem, že tu nič nie je. Prakticky stojíme uprostred ničoho. V takých situáciách mávate tendenciu domýšľať si veci. McManegl úprimne verí, že mnohé prvky z miesta určil správne. Neupravil však svoje tvrdenia v okamihu, keď spoznal skutočnosť. Možno iba opísal scénu natoľko bežnú, že by sa mohla zhodovať s mnohými rôznymi lokalitami. Vráťme sa na chvíľu späť. Najprv McManegl prechádza pod jazdom. Presne toto som videl. Áno, toto som vnímal. Práve toto. Teraz už rozumiem, čo som cítil. McManegl verí, že úspešne opísal trasu Kerenovej k cieľu i jej bezprostredné okolie. Napriek tomu neuviedol alebo nedokázal identifikovať samotný cieľ, most Dumbarton. Takto vyzerá pozorovanie na diaľku. Niektoré veci vnímate jasne a iné vôbec. A ako dopadol doplňujúci pokus s mejom? Ani druhá skupina fotografií mu neposkytla jasnú odpoveď na to, ktorú obálku vybrať. Bez dodržania podmienok vedeckého pokusu nemáme žiadnu istotu. Jeho voľba napokon mohla byť len úplnou zhodou okolností. Musíme tiež vziať do úvahy bizarné umelecké dielo, ktoré popísal McManegl. Vnímal som čosi ako umelecký objekt, no nevedel som zistiť, o čo ide. Že by tie obrázky? Mohli to byť oni. Tie ma stále miatli. Položme si otázku. Poskytol nám pokus o určenie polohy Rachel nejaký akceptovateľný dôkaz? Bohužiaľ nie. Tento pokus nespĺňa žiadne vedecky priateľné kritériá. Jeho priebeh nebolo možné riadiť, merať ani zopakovať. Teraz sa ukáže, ktorá obálka to bude. Odložme na chvíľu vedu bokom. I zdravý rozum má určité pochybnosti. Karenovej výber miest pravdepodobne nebol skutočne náhodný. Niekto iný by možno vybral miesta, ktoré nie sú natoľko typické pre túto oblasť, napríklad parkovisko alebo kostol. McManegl mal možno šťastie, že vykreslil všeobecný obraz, ktorý mohol padnúť ako uliaty na množstvo rozdielných stavieb.